Čaute, tu Verča. Tu je Edo. Čaute, tu Paťa. Vítame vás na Bratislavskom ALS-e. Na Tyršovom nábreží. A je to už 9. ročník tejto akcie. Bratislavský Majales je jedným z mála festivalov, na ktorý je vstup zdarma. Ak sa však rozhodnete, môžete zaplatiť dobrovoľné vstupné a pri troche šťastia vyhrať niektoré z hodnotných cien. Festival nie je zameraný len na mladých, na svoje psy prídu aj deti či starší, ktorým je program prispôsobený svojou pestrosťou. Každoročne sú tu taktiež stánky všetkého druhu, ktoré prekypujú veľkým výberom oblečenia, doplnkov, kníh či bižutérie. Občerstviť sa môžete v desiatkách street food stánkov so širokým spektrom výberu. Čauko. Čauko. Môžem sa ťa spýtať, čo ťa priviedol dneska na Bratislavský Majales? No ja som to bola už aj minulý rok, aj s kamarátkami a teda veľmi sa nám to tu páčilo, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme aj dnes, keďže zajtra nemôžeme, tak teda ideme dnes a dozvedeli sme sa, že tu bude hrať Para, tak sme zvedavé. A páčia sa vám to aj stánky a celkovo atmosféra? Áno, atmosféra je super, stánky sú pekné, síce sme ešte nestihli všetky pochodiť, ale to hneď napravíme. A teda tešíme sa, no, že čo to dnes bude. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžem sa vás pýtať, čo vás privádza na Bratislavský ALS? Ja som veľký fanúšik hudby, takže ja som sa prišiel na muziku a na pivo a medzi ľudí. A prišli ste sem s rodinou alebo s kamarátmi? A som tu sám, ja som len tak dobehol sa zabaviť a... Tak to je super. Čaute. Čaute. Koľko ľudí ste zatiaľ dnes odkorunovali? Zatiaľ to boli väčšinou všetko iba deti, ale za také 2 hodinky ich mohlo byť asi tak 20 až 50. Takže myslíte, že je to tu dneska úspešné? Myslím, že áno, tým deťom sa to veľmi páči. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Aj my ďakujeme. Prečo si prišiel tento rok na Majales? Prišla som sa pozrieť na program. A len preto? Áno, a ešte môžu dať si niečo na pitie? Dal si aj cukrovú vatu? Ešte nie, pretože som práve prišla. A ako by si vybral? Rúžovú, modrú, zelenú, fialovú? Určite rúžovú. Aha, tak peknú zábavu. Ďakujem. Množstvo známych výrobcov propagovalo a predstavovalo svoje produkty ponúkaním vzoriek či interaktívnymi činnosťami, napríklad súťažami, do ktorých sa zapojili aj naši reportéri. Predstavilo sa tu množstvo slovenských aj českých interpretov a hudobných skupín, ktoré doplňali atmosféru hlavne vo večerných hodinách zakončených veľkolepým ohňostrojom. Ja ti dám Maja, ty mi daj Les. Maja, Les! Maja, Les! Maja, Les! Maja, Les! Maja, Les!